Zdravím vás, milí cigaroví priatelia, u 138. cigarovej recenzie, u ktorej sa pozrieme na značku Stanislav, na ktorú už som pomerne aj zabudol, ale mám dneska hneď 3 dôvody si ju pripomenúť. Kúpil som takýto krásny Stanislav Black Line Glass Set, takže dnes to bude prvýkrát za celú dobu týchto cigarových recenzií, kde si zrecenzujeme celý takýto set. Raz sme už, myslím, recenzovali, áno, tu je Macanudo Inspirado Mareva, ale to bolo len humipak, to bolo zabalené. Tam žiadne príslušenstvo nebolo, tu príslušenstvo je. Čiže je to teoreticky taká možnosť kúpiť to niekomu a má tam vlastne všetko. Na to sa ešte pozrieme. Keďže sa blížia Vianoce, tak možno ak niekoho až tak strašne veľmi radi nemáte, tak toto je najlacnejšia možnosť, ako mu kúpiť cigaru na vyskúšanie. Hoci by to nemusela byť práve táto Black. Ale Black je to kvôli tomu, že ak si matne spomínam na moje stanislavovské časy, tak práve Black bola taká cigara, že ešte jakž takž mi chutila. Ale to už bolo pár rokov dozadu, takže to je ďalší dôvod si to vlastne overiť, či naozaj, alebo dnes mi už nič tá cigara nepovie. Uvidíme. Tie white a tie ich special edície, modré a červené a vintage a neviem aké, to ma absolútne nebralo. A jediné, čo si tak matne pamätám, že tá Black Line bola dobrá. Tak som kúpil na schvál takýto set, vhodný ako darček, dajme tomu. A nerozbaľoval som ho, bude to tzv. First fill, uvidím, možno sa mi to nebude dariť, alebo čo. Som veľmi zvedavý, tak dúfam, že táto recenzia dopadne aspoň tak na priemernú známku. Dobre, poďme na to. Takže 138 a asi najlacnejší možný set pre začiatočníka, aký sa dá kúpiť. Stanislav Robusto Blackline, označený niekde aj Glass Set. Nemusí to byť zrovna Robusto, môžete kúpiť aj klasický Stanislav, ale ten mi absolútne nechutil. Ale ináč poznám zopár fanúšikov cigár, doutníku, ktorým Stanislav chutí. Tak ako proti gustu žiaden dišputát. Formát Robusto, dĺžka uvádzaná na e-shope 127, priemer 20 prstienok 50, čiže klasicky 5x50. Mám tu svoj hyperpresný merací nástroj, pretože ja vždy pred recenziou tie cigary aj reálne premerám, či majú, koľko je udávané, ale toto som rozbaľovať nechcel, aby som to rozbalil naozaj tuto naživo, takže to premeriame si potom. Náplň a viazací list je dominikánsky, respektíve náplň dominikánska, viazací list dominikánsky, piloto kubáno myslím, a krycí list je z Brazílie. Sila nejako explicitne tam neuvádzajú číslo, ale tak píšu tam, že zhruba taká stredná, no tak dajme tomu, že troječka, no. Druh cigary long filler, to sa uvádza všade, výroba ručná, cena 6,63 €. Za takú sumu nekúpite ani často nejakú poriadnejšiu cigaru. A tu máte celý takýto set. Cigara aficionado, ani chýru, ani slichu o takýchto našich stredoeurópskych, respektíve českých cigarách. Hodnotenie CR1 bez ohľadu na cenu. A CR2 s prihliadnutím na cenu si tam doplním po dofajčení cigary. Čas fajčenia si tam takisto dopíšem. A myslím, že to by mohlo byť všetko, aby táto recenzia nebola hyper dlhá. Tak najprv sa pozrieme na krabičku Stanislav Cigars Robusto Black Line One Handmade Cigar. Dobre. Stanislav, to isté. Koužení zabijí, prestaňte nyní. No, ja prestanem až za nejakú hodinku. Set s
ožezávačem a zápalkami. Takže máme teoreticky všetko potrebné k fajčeniu tejto cigárky. Robusto Black Line Glass. Jeden ručne delaný doutník Robusto Black Line. Tento doutník je koncipovaný k jakostným šumivým červeným vínom. Wow, to až som teraz zbadal, čo tu vlastne píšu. Nemám tu ani jakostné, ani šumivé, ani červené víno. Čiže budem sa musieť dneska uspokojiť s minerálkou. Výrobce Stanislav and Esteban Santiago, Dominikánska republika, bla bla bla. Dobre, tak poďme sa do toho nejako dobiť. Moment. No čiže ako taký začiatočník si rozbalí takýto nádherný set. Dobre, tu máme sklenené. A kde máme zbytok príslušenstva? No, to je všetko. Takže máme tu cigarové zápalky. Takže dneska použijeme príslušenstvo, ktoré je k tomu. Zahrám sa fakt na toho začiatočníka, ktorý dostane takýto set a ide na to. Takže aj cvaknem ju týmto katrom. No, dobre. A teraz dostať sa do cigary. Aha, tu je to naznačené. Čiže tadiaľ to... Takže tá cigárka by niečo mala vydržať v tej sklenenej tube. Aj kvôli tomu je, myslím, vhodná ako darček. No, poď vonku. Páni, toľko vecí. No, to je. Takže, takto klasické letadílko. Republika Dominikána. Trošku je tu vidieť tie žilky, no tu trošku viac, ale budiš, no klasika Stanislav. Dobre, tak poďme si ho premerať, takže priemer by mal byť 20 mm. Reálne máme, o, ostrý hajzlíku. 18,5, 19, dajme tomu. Dĺžka 127. A dĺžku máme 124,5. No, dobre. Plus minus autobus. Tie miery sú niekedy trošku také. Dobre, takže toto dostanete za svoje ťažko zarobené 6,63 €. A vlastne máte všetko potrebné k tomu, aby ste si dali cigárku. Takže ideme na to. Tak v poslednej dobe som sa snažil tie recenzie tlačiť pod 20 minút, no ale neviem, či mi to dneska vyjde, pretože už to rozbaľovanie a predstavovanie bolo pomerne dlhé, takže bez nejakého otáľania. Tak na prvýkrát. Dobre. No a teraz príde zábavná časť. Zápalky. Takže ako začiatočníci sa budete hrať takto so zápalkami. Nahrievať. Hlavne dookola ten krycí list. Toto nám zaberie nejaký čas. Ale už keď som sa podujal, že to spravím fakt ako začiatočník na komplet vlastne s tým príslušenstvom. Dobre, nahrievať by ste to mali trošku jemnejšie, pomalšie, ale ja sa s tým už viac rád nebudem. Dobre,
spustíme stopky, cigárka horí, na dva zápalky, teoreticky keby som to chcel tak poctivejšie spraviť, tak aj tretiu použijem, no ale je ich tam dostatok, čiže by vám to malo výjsť v pohode. No, uvidíme. Tak, vítajte v prvej polovičke, milí priatelia. Popol mi pred chvíľočkou padol, takže vo vstupe nepadne. Horenie je, no tak, úplne rovnomerné nie, ale zase nie je to nejaká strašná tragédia. Dopaľovať som nemusel zatiaľ. Vyskúšam to teraz fajčiť chvíľu takto. Tu je ten šev taký hrubší, tak to prehorieva pomalšie, no ale nehovorím, že by to bol nejaký zásadný problém. 17-18 minút, takmer sme v tretinke a hovorím, nedopaľoval som tú cigaru, takže to je také plus. No a čo sa týka chute, ten začiatok je taký nejaký, na Maduro je to pre mňa pomerne slabá cigára, čakal by som trošku väčšiu nálož, či už kaká alebo čierneho korenia. Teraz je to také, no, trošku urazím fanúšikov Stanislava, ale také seno. Seno máčané v kakáu a v čiernom korení. Pretože pri retrohalingu je predsa len cítiť trošku čierneho korenia a zase pri nádychu v ústach cítite taký jemný náznak kakáa, ale nie je toto klasické kakaové maduro, ako som zvyknutý z iných cigár. No ale tak tu i tá cena za taký set, no. Ja si myslím, že možno aj toto, lebo keď si pamätám na tú klasickú radu toho Stanislava, lebo tá sa predáva tiež ako tento glass set, tak tie boli totálne také horké a o ničom. A toto Maduro aspoň zatiaľ nie je horké, čo je veľké plus. A keďže na Maduro je aj pomerne slabé, tá troječka sa tam hodí, určite vyššie by som nešiel, skôr nižšie s hodnotením tej sily, uvidíme ďalej, no možno ma ešte prekvapí, tak možno aj toto Maduro, takýto setík by bol, no, keď nechcete na nejakého fajčiara, na jeho zlý, hnusný, odporný koníček minúť veľa peňazí, tak môžete teoreticky kúpiť aj toto a dúfať, že sa neurazí. Ale keď je to úplný začiatočník, tak sa neurazí, sa poteší každej cigárke. Takže v pohode. A nie je to zlá cigara, ale nie je to ani nejak extra dobrá, no. No nič, uvidíme. Uvidíme, stretneme sa v polovičke. Tak a sme, no, plus minus polovičke, podľa toho, ktorú stranu otočím. Ale žiadna regulácia sa nekoná. Stále táto strana, kde je ten hrubší šev, tak tá žilka, tak tá, tej sa veľmi nechce prehorievať. Ale ináč, nechávam to tak, nie je to žiadna tragédia, takže nebudem dopaľovať, pokiaľ to nebude nevyhnutné. Keď vám polka cigary prehorieva a polka nie, tak jasné, že dopalíte, ale tu tento pidižvík maličky nevadí. No a čo príjemne prekvapilo na Stanislavovi, aspoň teda mňa, že trošku nabral grády, trošku toho nikotínu mi dožičil viacej, lebo tá prvá tretinka bola taká na, dajme tomu, dvoječku, jeden a polku. Teraz by som mu už dal tú trojku, čo sa týka sily. Lebo už trošku dvihol ráž.
Ale chuťovo to nie je žiadne terno. Viem si predstaviť, že si tak Stanislava dám raz ročne. To je tohto Black Line. Ale že by som ho nejako extrémne vyhľadával. Neviem. Neviem. Je to tak, že každý má svojho favorita. A hovorím, poznám zo pár doutníkárov, ktorým chutí Stanislav. A je to v poriadku, podľa mňa. Veď každý máme iné chute. Ja tento Black Line ešte jakž takž môžem. Vlastne som sa utvrdil v tom svojom presvedčení, že ten Black Line bol z celej tej rady Stanislav najlepší. Tak a najlepší to neznamená, že výborný. Len proste jakž takž fajčiteľný. Neurazí. Nenatchne, neurazí. Klasika. Poťah je voľný, dymu je dostatok, chutí je málo. Popol drží. Uvidíme sa v poslednej tretine. Tak a sme na konci. Nebezpečne blízko prstienka. Takže sa ho pokúsim. Moment. Aj takto sa to dá. Hop. Hop. Letadílko. No. Stanislav Blackline. Najlepší z najhorších. No mne proste tie Stanislavy nesedia. A jediné, jakž tak švajčiteľné, je toto Blackline Robusto. No, čo sa týka hodnotenia 6,63 €, viem si predstaviť aj lepšiu cigaru za túto sumu, ale tak dostanete krabičku, dostanete kater, neviem na koľko cigár, typujem tak na 10-15 a bude a dostanete zápalky. No, hodnota toho katra a zápaliek nech je dokopy euro, dajme tomu. Aj to som možno prestrelil. Takže 5,63 € za cigaru. Tak budem aj to hodnotenie prihliadať, že zhruba z takejto ceny. Ale sú tu aj pozitíva. Dymu je už teraz pomerne, by som povedal, až přes příliš. A to horenie sa zrovnalo bez akéhokoľvek dopaľovania. Čiže tomu slúži k úcte. Ale ja otriem ten popol, lebo on fakt, no, otriem. Dotkol som sa popolníka a odpadol. Takže nedrží nejak dobre, respektíve skoro vôbec. A tá chuť je taká mdlá. Trošku kakávka dostanete, trošku čierneho korenia a hovorím také seno, také, no neviem. No. Tá chuť nie je bohviečo. Ale hovorím, na podiv ešte toto mi chutí z celej rady Stanislav najviac. Takže o taký rok si dám ešte jedno Black Line Robusto. Možno. A už horkne. Horkne už tá cigara. No ale pre vás to môže byť ako zaujímavý, taký hyperlacný darček pre nejakého začínajúceho fajčiara, ktorý si to chce skúsiť. Tak tu má v krabičke všetko. Má tam zápalky, má tam kater, má tam cigaru, ktorá mu možno zachutí. No. Dúfajme. Ale hovorím, ten Stanislav má svojich priaznivcov, čiže nie je to tak, že by sa drvíva väčšina, ako trebárs kúpite niekomu takúto krásnu tubu Vasco da Gama a aspoň v skupine cigary recenzie, na ktorú odkaz nájdete dole v popise videa, sa drvíva väčšina zhodneme, že je to totálny hnus. Toto totálny hnus nie je, toto je také, hovorím, nenatchne, ale ani vás vyslovene neurazí, že ne. Ale hovorím, táto Black Rada
Na to, že je to Maduro, je slabúčka. Dobre. Horkne, horkne, horkne. 50 minút rovných. Hop, pardon. Takže tak. Dobre, takže to bola taká recenzia takého cigarového setu. Vianoce sa blížia. Ak máte hlboko do vrecka, tak trebárs aj toto môže byť taká rada. No, ale tak pre začiatočníka, hej, pre niekoho, kto už má niečo odfajčené, mohli by ste ho tým uraziť. Prajem vám príjemný večer a budem sa na vás tešiť opäť na budúce. Majte sa krásne.